Prešovský futbalový klub má oficiálne nové vedenie. 18 rokov bol prvým mužom Tatrana Miroslav Remeta a vo vedení ho nahradilo mesto Prešov. Oficiálne sa tak stalo po zasadnutí valného zhromaždenia. V posledných rokoch sa Prešovu nedarí. Ádrustvo sa po vypadnutí z prvej ligy dlho neudržalo ani v druhej a aktuálne pôsobí až v tretej lige v skupine Východ. Tatra nemá štadión, domáce zápasy hráva vo veľkom Šariši. Klub taktiež prišiel o štatú akadémie. Po prevzatí všetkých dokumentov a po podpisoch sa novým akcionárom stalo samotné mesto Prešov na čele s primátorkou Andreou Turčanovou. Za predsedu predstavenstva bol zvolený bývalý medzinárodný rozhodca a funkcionár Ľuboš Michel. Pod predsedom sa stal Stanislav Šesták a členom predstavenstva Martin Jakubko. Predsedom dozornej rady je Radko Lapoš a členmi sa stali dvaja poslanci Prešovského mestského zastupiteľstva Mikuláš Komanický a Lukáš Anderko. Na tlačovej konferencii, ktorá sa uskutočnila v sídle firmy Miroslava Remetu odzneli plány do ďalších rokov i bilancia ostatných takmer dvoch desaťročí prešovského futbalu. Ako bolo povedané, Tatran začína od nuly. Ľuboš Michel zdôraznil, že mestu chýba Mládežnícka akadémia, zázemie i hracie plochy. Rozpočet futbalového klubu sa pohybuje okolo sumy 700 tisíc eur, čo potvrdil aj Miroslav Remeta. Aj keď oficiálne sa spomína suma 400 tisíc, náklady na prevádzku budú určite vyššie. Primátorka Andrea Turčanová sa obáva, aby na povrch nevyšli ďalšie finančné záležitosti, ktoré nie sú vysporiadané a s ktorými sa bude musieť popasovať nové vedenie klubu. Pre Šovčanom tak už len ostáva veriť, že na zelených trávnikoch im svitá na lepšie časy.